Ahoj, ja som Erik Vlček, som rýchlostný kanoista. Ahojte, volám sa Mariana Petrušová, mám 20 rokov a som reprezentantka Slovenska v rýchlostnej kanoistike. Volám sa Adam Botek, mám 22 rokov. Momentálne sa pripravím už na svoju 6. olympiádu. Zatiaľ mám bilanciu 2 strieborné, 1 bronzovú, takže dúfam, že sa ešte pošťastí nejaký dobrý výsledok. Chystám sa na moju prvú olympiádu s Erikom Vlčekom. Môj plán na túto sezónu je pokúsiť sa vybojovať miestenky na olympijské hry v Tokiu. Royal Water značku a vodu poznám už dlhé roky, ale spolupracujeme tak už je asi od roku 2016. Takže akurát tento rok završíme pekný olympijský cyklus, štvorročný. A ja dúfam, že nám aj táto voda pomôže k tomu, aby sme dosiahli kvalitné výsledky a úspešne reprezentovali či už Slovensko, tak aj značku Royal Water na olympijských hrách v Tokiu. Vždy som bol ten typ, ktorý toho nenapil veľa počas dňa ani počas tréningov, takže vždy som bol skôr nabádaný, aby som pil, a vždy som si všimol po tréningu, že som toho nevypil dosť veľa. No odkedy spolupracujeme s touto značkou, tak mi tá voda naozaj začala chutiť a konkrétne Royal Water chutí výborne, takže nemám problém sa hocikedy napiť aj na tom tréningu, aj keď nepocitujem smäd, lebo tá voda sa naozaj ľahko pije a potom pocitujem aj rôzne benefity naozaj, že som viac hydratovaný, tá krv je určite taká riedkejšia, lepšie určite transportuje kyslík v krvi a to priaznivo vplýva potom na celý ten tréningový proces a na zlepšovanie sa a zlepšovanie tých výkonov. Tak z Royal Water síce nespolupracujem dlho, ale už po tých 2 mesiacoch cítim zlepšený spánok aj výkony v tréningu, ktoré sú stabilnejšie. Tak ja pijem Royal Water od začiatku tohto roka. Cítim nejaké zlepšenie na tréningoch. Podarilo sa mi dať môj nový osobný rekord na jednom tréningu, určite aj s prispením tejto vody. Samozrejme, Royal Water nepoužívame len na bežné pitie, ale zvykneme si s tým zamiešať proteíny, jonťáky na každé tréningy. Rád by som ešte spomenul, že od Royal Water sme dostali aj taký špeciálny prístroj, vodíkovač. Vlastne túto Royal Water vodu si pomocou tohto vodíkovača ešte obohacujeme aj o vodík. Očakávame, že naozaj, že to je dobrá vec a že nám to ešte viac skvalitní túto už dosť kvalitnú vodu. Olympiáda sa bude konať v Japonsku, v Tokiu. Naozaj sa na to pripravujeme veľmi svedomito, zameriavame sa na to už viac mesiacov, trvá vlastne príprava. Koncom mesiaca odchádzame na prvé sústredenie, kde vlastne začneme už aj s tou prípravou na tej vode, kde začneme naberať tieto prvé kilometre. No a dôležité budú pre nás tie prvé preteky, aby sme sa dobre umiestnili, aby sme trošku pozvihli to naše sebavedomie a potom čo najlepšie sa naladili na tie olympijské hry. Tak prostredníctvom tohto YouTube kanálu by sme chceli pozdraviť všetkých našich fanúšikov Royal Water, všetci, čo ju pijú, píte ju aj naďalej a držte nám palce na olympiáde.